Seriózni občania hovoria nám blázni, snažia sa nás nevidieť, či niekam uzamknúť. Blázon im bol Archiméd, ba aj Marko Polo, Galileo, Koperník a ďalší veru, hej. Ľudia bez fantázie, keby mali sol, žili by sme ešte stále v dobe kamennej. Hovorte nám, blázni, ak sa vám to páči, my sme ľudia s nápadmi, podápači hráči, máme život krásny a cieľa vedomý. Hovorte nám, blázni, no buďte aspoň niekedy takí ako my. Dobrý večer, dámy a páni. Vítame vás už pri tretej čudnej show. Je to už tretie pokračovanie a predsa mám taký pocit, ako keby sme boli stále na začiatku. Je to možno tým, že nikdy dopredu nevieme, čo nám, ale i vám, naši hostia prinesú. Možno, že tí, čo sa nám zdajú veľmi zábavní, veselí, vás donútia k nejakému zamysleniu. A naopak, tí, čo sa nám javia ako veľmi vážni, vás pobavia až do popúkania. To je proste čudná show. Ale poďme k dnešnému nášmu hostovi. Dnes už nad našim územím skutočne prelieta všeličo. Ale predsa len, nebolo by vám čudné, keby zrazu nad vašou hlavou prefrčal 69-ročný pán na vlastnoručne zhotovenom lietadle? A navyše, keby to bolo ešte v blízkosti mohyly Milana Rastislava Štefánika v Brezovej pod Bradlom. Lebo pán Walter Považanec pochádza práve z Brezovej pod Bradlom. Novodobý Ikaros. Alebo snáď Dajdalos? V 70. rokoch sa začínalo hodne lietať s rogalovými krídlami z kopcov. A mne sa to tiež veľmi zalúbilo, keď som to mal z detstva, z 18 rokov, tak zaužívané, tak som sa pustil do stavby lietadla. Jarko, je to v poriadku všetko? Dobre. No Jarko, tak to budeme rozebierať pomaly. Tento aeroplán je tak spravený, že to je, jak sa povie, aj transport za osobné auto. Tu mám vzadu záves, ktorý si zapne za auto. Za auto to zapnem a tahám to z garáže sem. Je to ako transport, čil. Toto je pravé krídlo, dáme sem, na túto stranu. Dobre. Demontujeme druhé krídlo. Tak včiel, Jarko, ty môžeš lanká chystať a ja si toto dám dole, áno, výškovku si spravím, ty tam rozmotávaj tie lanká. Ja si spravím výškovku a smerovku na let. To je výškovka. Tu mám syna. Syn to je môj najlepší mechanik, tak ten mi s tým chodí. Poď sem. No, dáme tam ten benzín. Ten tam nám ide pod tlakom, lebo nemám tu na tú výšku spádovú takú, tak to musím takto tam dávať. Je tam dvojka? Áno. Nie, dobre. Tak tam streknem paliva. Ešte mu dám aj túto troška. Môže štartovať. Toto mám taký primitívny rýchlomer, ktorým merám rýchlosť na základe toho, že tu nám mám na samém spodku dierku, je tam polystyrenová gulička a tá na základe toho, jak tam ide silno veter, tak ona sa mi zdvíha. A tu nám mám vzadu cifry, čísla, s ktorými určujem si, že letím tu 60-ku. Keď tam fúknem, tak tá gulička automaticky vyjde hore. To je pravidelno, keď tam ide vzduch, tak to pekne drží sa v jednakej výške. Mi to ukazuje rýchlosť. No a tuto mám ovládanie, je tu knipel, jak sa povie, jak aj na riadnem lietadle, to isté je. Potom vnútri mám smerovku na nohy.
nožné riadenie, kde si dám sem nohy a ovládam smerovku. Kniplom ovládam výškovku, aby som išiel buď hore, alebo dole a ešte do bokov balančné krídelka, ktoré sa mi na koncoch krídel sa mi kolíš u krídelka. Tak to, jak to je. Ináč mám výhľad dole, všetko vidím pod sebou, není som jak v tuneli v nejakém dopravnom lietadle, že mám len maličké okienko a nič nevidím. Ja si môžem pozrieť tam, môžem sa tam pozrieť, môžem pred seba, na zadek sa môžem pozrieť. Mám tu taký štítek, keď náhodou niekedy troška poprchá, tak mi to tuto ten vzduch prebehne ponad hlavu preč, môžem aj keď troška prší. A najlepšie je lietanie, keď je úplne bezvetrie. To lietadlo váži 130 kg, 125 do 130, takže nemôže lietať v nejakém silném vetre, lebo nejakej veľkej turbulencie cez obed, keď je termika, tiež nemôže lietať, lebo to není ovládateľné natoľko, aby som to dokázal ukormidlovať. No, takže tak je to všetko. No, toto mám zapnutie. Príľbu, ktorú každý pilot musí mať. Vidíš, a potvora ten vetier neprestal vôbec. Bude celú noc, bude fúkať. Celú noc, to sú tieto juhovýchodné vetry a tie, keď fúkajú, tak neprestanú ani v noci. Jako? Že tieto juhovýchodné vetry, keď fúkajú celý deň, na večer zosilejú. Nečujem, mám tu príľbu. Pred 10 rokmi som začal robiť tiež takéto autíčko pre vnukov. A začal som to robiť tak, že už včil. Pred 10 rokmi už boli babety, motory. No, taká jednoduchá obsluha to je, že tu je len dva pedále, sú tu na jeden je plyn, sa pridáva plyn. Keď letím okolo činžáku, je na balkóne, ona mi hrozí a ja myslím, že ona mi kýva. Ale však vždycky to dobre dopadne, že sa dám aj pri činžáku, tam na tých rolách, keď je tam strnisko blízko, tak nemusím to do garáže daleko voziť z letiska. Mám to hneď blízko. No a ináč... Neviem. On príde domov a pýta sa ma, videla si ma, ako som ti kýval? A ja hovorím, a ty si ma videla, ako som ti ukazovala? Už teda, čo mám robiť, no. Ale však si zatiaľ rozumieme. A už mi povedala, Anička, ja keď nemám lietať, ja nemusím ani žiť. A čo mám potom s ním? Tak to mi povedala, keď lieta, príde domov taký šťastný. Ženička moja, ale som si zalietal. Celý je šťastný. Pán Považanec už zasadol, či zosadol v našom štúdiu. Vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. Pán Považanec, ľuďom sa často sníva o lietaní. Psychológovia hovoria, že ľudia túžia po ľahkosti, po vznášaní sa, alebo chcú uniknúť pozemským ťažkostiam. Aj vám sa niekedy sníva o lietaní? V noci? No, tak snívať sa mi snívalo, poviem vám pravdu, že prvé, čo sa mi snívalo o lietaní, v 1944, už vtedy som mal 14 rokov, keď lietali americko-anglické lietadlá bombardovať Poľsko. Už sa chýlilo ku koncu války v 44. Už vtedy som sníval o tom a už som veru
maličké lietadielka, robil z dreva, dal som si tam vrtulčeky. No, to boli tedy dvojmotorové, aj štyrmotorové, boli tie bombardéry a už som si tam dal tie vrtulčeky, zavesel som si to na severenku pred chalupu na takú šibeničku a to lietadlo sa vždycky proti vetru otáčalo. Takže to boli vaše prvé lietadlá, ktoré Áno, ste také. zostrojili. No a potom už som Ale ešte začal sa spýtam, čo je vážne. vaša profesia? Vy ste asi není profesionálny letecký konštruktér. Čo ste robili vo svojom živote? Ja som ve svojom živote robil zámečníka, som bol vyučený strojný zámečník, ale som viac menej robil na sústruhu. A potom, jak som mal ísť na dôchodek, tak som ešte 15 rokov robil opravu vysokozdvižných vozíkov, jaštierkov, ako sa povie, doprava podniková, tak tam som robil na údržbe. A niekto iný vo vašej rodine tiež lietal? Nie, vôbec nie. Vy ste jediný? Nie, ja sám. Áno. A povedzte mi, komu to odovzdáte, to lietanie? Budú vaši synovia lietať? Napríklad som videl, ste hovorili, že ten váš syn je zdatný mechanik. Ale pustíte ho aj do toho kokpitu vášho lietadla? No, tak on je taký zapálený do toho, ale je momentálne ženatý v Krupinej a dokiaľ bol ešte slobodný, tak tomu tak nevenoval, pozornosť. Mám potom najstaršieho syna, na ten lietal z kopca, bezmotorové, ako rogalové, ale bolo to lietadlo tiež ako ovládané aj smerovka. A jeden raz tak nešťastne pristál na vysoké napätie. A odtedy nelieta. Odtedy nelieta. sa toho bojí, ani nechce už ani s motorovým, aby štartoval z letiska, už nechce. Zatiaľ sme hovorili o takých tých detských lietadielkách, ale kedy ste zostrojil prvý aeroplán, na ktorom ste sám mohol lietať? Prvý aeroplán, čo som zestrojil, tak to je to tento. Áno. Tento. A bol zestrojený asi v 87., 88. roku. Jak dlho ste ho robil, to lietadlo? Tak som ho robil asi tak 2 roky. Podľa nejakých vlastných nákresov, alebo odkiaľ ste to mal? Nie, takto. Profil som použil z toho, čo bol bezmotorový, z kopca, čo sa lietalo. Ano. Ten profil krídla je ten. To je profil, ktorý pomaly lieta. On nemá veľkú rýchlosť, nedosahuje. A ten profil som použil z toho. A čo sa týka konštrukcie, vymysleť podvozek, motor upnúť, kabinu, výškovku, že sa tam tá výškovka sklopí koncom kvôli transportu, sa to všetko sklopí, smerovka je medzi tým, balančné krídelka sa musia odepať. A to ste všetko sám vymyslel? Všetko sám. Ešte mám, škoda, že som si to nevzal, ešte mám z Holiča, som bol na takém sústredení, to bol v 21. roku. A tam mi dali, že zvlášť ovládanie také netypické. Není tak, ako je na riadných lietadlách, lebo ja som do riadneho lietadla nikdy som nemohol pozrieť, čo sú tam nejaké ťahla, aké je to s tým kniplom spojené. Tie vy ste nikdy nelietal obyčajným lietadlom? Alebo výškovka, smerovka. Čiže obyčajným lietadlom ste nikdy nelietal? Obyčajném nie. Nikdy ste bol v obyčajnom lietadle, ale sám ste si zostrojili lietadlo. Len vyhliadkový let. Chcel som sa spýtať, pán Považanec, máte vy nejaký pilotný alebo letecký preukaz, alebo lietate len tak na čierno? Nemám pilotný preukaz, nemám. Tak lietam len tak, jak sa povie, na čierno, lebo to bych potreboval aj zdravotný preukaz, jak aj na auto, každé 2 roky a ja už mám aj ten prepadnutý, čo nechcem ísť na lekárke. Toto ani nebudeme hovoriť radšej, dobre. Áno, vždycky sa cítim tak, jak sa cítim, viem, že je to nebezpečné, tak sedím, dokiaľ budem zdravotne dobre, tak budem na tom lietať. Áno. A práve k tomu by som sa rád dostal, ako sa cítite, keď sa tak vznesiete na tú vašu krajinu, keď hovoríte, že vidíte dole všetkých vašich susedov, vidíte zverstvo v vašom kraji, ktoré tam žije. Aký je to pocit? Nož to je taký pocit, to sa nedá ani vysloviť. Viete, to je niečo nádherné, keď
nelietáte vysoko, pravda, keď lietáte 1000 metrov, lebo 500... 1000 metrov, no ďakujem pekne. tak to už na zemi nevidíte život Áno. nejakého človečika, alebo že vám niekto zakýva. Takže čo je vaša taká obľúbená výška? Ale najlepšia je výška, keď máte tých 100 metrov, 100 vtedy metrov. vidíte aj toho kamaráda, idete ponad tie polia, vidíte tam zajacov, tam vidíte srnky pekné. A potom telegrafujete polovníkom, kde je aký zver. Aj veru, to sa ma pýtal jeden včelár, že kde je všade repka. Kde je všade Lebo repka? že tú repku vidím z vrchu, kde je rozkvitnutá. Áno. Aj to sa ma už pýtali. Takže nie len pre radosť, a má to aj takýto Áno. praktický dopad. Zatiaľ sme také. hovorili len o tej radosti z Áno. lietania, ale predsa len, ja si tak predstavujem, že keď lietate okolo Štefánikovej mohyly, tak niekedy vás napadne, ako skončil ten Štefánik. Máte niekedy strach z toho? Včielke tu už sadne na to lietadlo, tak už prakticky sadám tak, jak keby som si sadel na bicykel. To je Absolútne to isté. bez strachu. Bez problému. A vaša manželka, tá sa o vás nebojí? Joj, tak z manželku to je už problém. Manželku Keď zbývajú idem problémy. lietať, ona, no hrozné niečo. Ale keď prídem domu, tak mi to pomôže aj do garáže poskladať. Taká je šťastná, že ste už doma, áno, hej? ale z garáže, aby mi to pomohla spraviť na transport, za auták, aby si to zavesel a išiel. A lietať to nie. Ona vie prečo, pretože vy ste mi raz tak naznačoval, že ste raz uletel na tom lietadle. Je to pravda? Ja, tak to som uletel, ale nie ako, že snáď veter ma niekde zahnal, ale Neviem som jej nechcel povedať, že chcem ísť švagrovému synovi Na lietadle? na lietadle, tak som išiel, jak sa povie, na čierno a hovorím tomu, že som jej uletel. Dobre. A viac o záujmoch, o prostredí pána Považanca sa dozvieme na jeho vlastnom home videu. No Jarko, môžeš. Vy sa nejak nadvihnite, aby som išiel čo najviac dozadu. Áno. Starí blázni vymýšľajú. Dobre? Dobre? No, Počkaj, takto keď by som mal... To má odlietané, už zaskúšané. Počúvaj, to si ideš nervovať, lebo to sa nesmíš. Máš dosť tej hrazdy tuto? Ja mám dosť. Dobre? No, No, natočíme to. môžeš. Ty, počkaj. To už chceš ísť? Kontakt. Tak len oné urobiť, len Len okruh, poskočte, ako no. Zapnuté. Len skok. Start. Ale sa musí... To sa neodlepí. Na vašom home videu sme videli, že vy konštruujete nielen lietadla, ale aj fantastické autíčka. Vy musíte byť úplne ideálny detko pre vašich vnúkov. To ste skonštruovali pre nich. Áno. Teda nechcete to predávať, tie autíčka. Nie. Čisto pre nich som skonstruoval najprv jedno, dvojsedadlové. Ale to sú rôzne autíčka. Jedno má 2 sedadlá a druhé je A tam som štvorsedadlové. sa už rozhodol, že nespravím dvojsedadlové, ale do Krupiny už že sa to dá aj pre 4, tak som spravil 4-sedadlové. Hej. A chcem sa spýtať, pán Považanec, hovoríte, že máte 69 rokov, hej? Zrak ani sluch už tak neslúži, ale tie lietadlá vám slúžia fantasticky. Aké máte plány do budúcnosti? Po čom ešte túžite? O čom ešte snívate? O čom ešte snívam? Keby som mal možnosť to lietadlo mať v hangári, aby som to nemusel do garáže skovávať,
z garáže to tahať za autom na letisko nejde, na to práškárske, príklad na Brezovské práškárske, ale keby som mal hangár, odtiaľ bych si to vyťahol, keď je pekné počasie na večer, alebo ráno, alebo aj na pravé poldne, keď je, jak sa povie, obloha pod deku, abych si takto mohol zalietať. Manželka zatiaľ mi dáva z dôchodku to vreckové. Na benzín vám dáva? Áno, vreckové mi dáva z dôchodku, ale ja ho nejdem prepiť. Ale by som mal vždycky za ten mesiac 200 korún, ktoré by ste mohli prelietať. Do toho lietadla prelietať. Dobre. Pán Považanec, možno, že viete, každý host v našom štúdiu, každý host našej čudnej show je ocenený jednou špeciálnou piesňou, ktorú len pre neho zložili Palo Hamel a Jan Strasser. Teraz si ju vypočujeme, dobre? Áno. Neopíšu žiadne knižky, ako vyzerá svet z výšky. Kto to nezažil, nemá o tom šajn. Nenakrúti žiadny filmár, čo len v realite štýl má. Vie len málo kto, aké je to fajn. Keď sa tak rozbehneš a letíš za svojou hudbou snou. Nič to, že nevieš slová, nič to, že nemáš hlas. Po výške nad krajinou je tíž a ty sám s oblohou. To, čo je zlé, sa schová, to dobré spieva v nás. Výšky je svet taký malý, nemusíš mať mocné svaly, vzdušný priestor je tvoj dom i tvoj hrad. Sem sa veľa dobrých zmestí, nemusia si skrížiť cesty, ak si poctivý, nestihne ťa pád. Náhle sa rozbehneš a letíš rovno do stredu snov. Nič to, že nevieš slová, nič to, že nemáš hlas. Po výške nad krajinou je tíž a ty sám s oblohou. To, čo je zlé, sa schová, to dobré spieva v nás. Osplnené sny, túha bez nás, priatelia, rýchlo bude sivá. Verte a či neverte, sme vaši príbuzní. To teda bola čudná show. Úplne uletená. Hovorte nám, blázni, ak sa vám to páči. My sme ľudia s nápadmi, potápači hráči. Máme život krásny a cieľa vedomý. Hovorte nám, blázni,